vedel, že ako sa tu veci majú, aby si vedel. Stále sú tu ľudia, čo sa iba hrajú, na tých, čo na to dbajú, aby si vedel, že toto nie je, čo si videl od parády pre parády. Stelky na rebríčku hit parády, sú vás plné rady tých, čo oblečú si drahé háby, len aby vyzerali drahí a tí druhí sa len prizerali. Veľa más, veľa vás, veľa fráz, ktoré preberali 3 dní v repe a rozprávajú o tom, ako skúsenosti naberali. Všetci vieme, aký si ty MC nie si len formát, tak drž si kormán, dá to naše nekomentuj. Široké gate, drahé pózy, ale slabá sila argumentu. Nie som tvoj konkurent, ani žiadny súper, ja snažím sa tu povedať, že aké je to super robiť veci podľa seba, a to bez pretvárky. Zobudte sa chlapci, veď tu nejde o nadávky, pretože v repe nestaneš sa veľkým. No a formát, a nespraví ťa niekým, ani keď budeš dávať najrýchlejšie ako stačíš. Prečo tlačíš do vety viac rímov ako zmyslov? Vždy to bude na piču a o tom istom, o tom istom cielku, v ktorom chodíš po ulici, ty jebos prostý, vyšmatlaný cukrik, spal do piče. Vieš, čo som ja? Ty tágo vyjebané. Forma dneska nepomôže, akorát s každým budeš na nože, pretože niekam to musíš dotiahnuť, každú správavú špinu preťahnuť, svoju rodinu do toho zaťahnuť, no princíp je sa vyťahnuť. Ale nad koho ty kopnú? Na tých, ktorými si od malička po jednom boku bol, bez nich sa na nič nezmol, vtedy ti každý pomohol, ale teraz sa to otočilo, všetko sa to pretočilo. Ty ťažké reťaze na krku nosíš, drahých handra sa použiť topíš, ale na ulici sa potíš, lebo nevieš aké karty ti tvoja matka ulica rozdala, no tvoja osoba sa nezdala. Ďalej robíš to, čo si robil, pozor, aby ťa niekto nedobil, lebo chodenie hore nosu nerobí z teba kráľ, všetky bossov a vyjebané handry nerobia z teba šéfa bandy. Vyťahovačky, ojebávačky. Každý je nové gesto, akože si na posmech celého mesta, lebo v gaťach máš nasrané, jak mi nází našťané. Forma je dneska norma, podľa ktorej sa kokoti riadite, zabudáte, že nám vadíte, tak láskou vyťahnite kotvy, alebo schovajte sa do tmy, lebo v hlave máte iné myšlienky, ale z huby vám idú iné slova. Myslíte si, že forma je traj, po ktorej sa dať, lenže život na tráde nie je tak treba si vybrať. handry, za ktoré by som sa tu hambil, pritom od domácich oven zapraskané gamby máš. Nevidíš, že sám proti sebe sa v jednom kuse takto obracáš, kabát prevracáš, jak sa ti to práve hodí. Pritom si neuvedomíš, že už dlhšiu dobu ti to škodí. Zatiaľ čo ja sa brodím na jednej lodi s ľuďmi ako ja, ako zmetý som a s deckom zo združenia plný presvedčenia, no nes donútenia, pretože to, čo robím, čo verím, není pretvárka ako z tvojej strany. Ja nepotrebujem byť tebou uznávaný, rešpektovaný ani hraný, to si radšej doma púšťa otvary od dary. A ja si zatiaľ v kľude budem lízať rany od tvoje hrany a brány, tie si otvoríme hravo sami. Zatiaľ si nič nedokázal a tvári sa jak král, papuli lacné fajčivo a šiltovky nakrivo, to je váš ideál. Ten by som bral, keby mi niečo dal, a ne stále na niečo sa hral, ako máš karníval v očiach kal. A tvojom mieste by som sa bral niekam vdial a ostatný už neobmedzoval, toto neignoroval, a konečne sa spamätal, tak sa spamätaj. Samé vyťahovačky, ojebávačky, srandičky, fintičky, trápačky, bombačky a vyžgiliky. A keď svetnem taký ako tak, môže ťa to ubíjavať. Dá nás dole šty s tým svedomím, tak radšej spáme sa bratia, tých čo nám platia. taký ako ty zbytočne tu sú.